Dobré ráno. Vítame vás pri rannom zamyslení a prajeme vám požehnaný deň. Ranné zamyslenie podľa knihy Naše vysoké povolanie. 20. január. Svetlo alebo tieň. Ten žiarivý lúč, čo svieti mi tmou, krok môj vedie vpred a je vždy so mňou. On záchranou stále sa mi zbavil ma vín. Rád chválu mu vzdávať chcem za spásy čin. Ja v ňom svetlo mám, zdroje síly a krás. Mňa bezpečne chce viesť vždy v každý čas. Svetlo alebo tieň. Beda tým, ktorí hovoria zlému dobré a dobrému zlé, ktorí kladú tmu za svetlo a svetlo za tmu, ktorí kladú horké za sladké a sladké za horké. Izajáš 5. kapitola, verš 20. Boh je svetlo a nie je v ňom žiadna tma. Keby nebolo svetlo, nebol by tieň. Hoci tieň prichádza so slnkom, slnko ho nevytvára. To, čo spôsobuje tieň, je nejaká prekážka v ceste slnečných lúčov. Temnota teda nevychádza od Boha, ale je dôsledok niečoho, čo sa votrelo medzi neho a našu dušu. Prehliadanie svetla, ktoré nám Boh dal, prináša jednoznačný výsledok. Vytvára tieň a robí temnotu ešte tmavšou, pretože na ňu nedopadne svetlo, ktoré bolo vyslané. Keď sa človek odtiahne od svetla a pravdy a podľahne klamlivým trikom diabla, sám okolo seba zatiahne clonu nevery, takže svetlo sa nedá rozoznať od tmy. Viac svetla a pravdy by sa u neho stretlo iba s nepochopením. Čím väčší dôkaz, tým väčšia bude ľahostajnosť. To vedie oklamanú dušu k tomu, že temnotu nazýva svetlom a pravdu blúdom. Diabol neustále pracuje na tom, aby ľudstvo priviedol k popieraniu svetla pravdy. To znamená zísť z priamej cesty tam, kde on určuje smer a kde svetlo je tmou a tma je svetlom. Je veľmi nebezpečné otvoriť srdce nevere, lebo tá z neho odvádza Božieho ducha a dnu vchádzajú satanové zvody. Hneď zo začiatku musíme zabrániť pochybnostiam a nevere, aby mali prístup do našej mysle. Lebo čo bude človek rozsievať, to bude i žať. Galatianom 6:7. Boh nezahubí žiadneho človeka. Každý, kto speje do záhuby, speje tam sám. Keď človek v sebe dusí varovania vlastného svedomia, zasieva semeno nevery a to prináša istú úrodu. Nechceli mojej rady, ale pohrdali každým mojim káraním a tak budú jesť z ovocia svojej cesty a nasítia sa svojich rád. Lebo odvrátenie hlupcov ich samých zabije a vlastná hriešna nebezpečnosť bláznov tá ich zahubí. Ale ten, kto mňa poslúcha, bude bývať bezpečne a bude mať pokoj od strachu zo zlého. Príslovie 1:30-33. Naše vysoké povolanie, 20. január. Chcem vás povzbudiť, aby ste boli konateľmi jeho slova, nie len čitateľmi. Ďakujeme, že ste si nás dnes vypočuli a nezabudnite sa k nám pripojiť i zajtra.